see what I could see. He took me to his workshop and told his plans to me. So you better watch out. Je to také zvláštne, pretože vždy keď nahrávame alebo pripravujeme vianočné alebo zimné CDčko, tak je horúce leto a je to neuveriteľne zaujímavé, keď sme boli napríklad sa toto leto kúpať spolu s Borisom a skúšali sme si vianočnú pieseň Christmas time is here, vianočný čas je tu. Zhrčili sa okolo nás ľudia a v plavkách a my sme spievali do toho vianočnú pieseň, ani sme sa nekúpali, celé to bolo také neuveriteľné. Tak na tomto CDčku sme si mohli dovoliť veľký prepich a to je dať po sebe niekoľko pomalých skladieb, ktoré by sme na inom CDčku si dovoliť nemohli, pretože zima je celá taká spomalená, príroda je taká jemne prispatá a tým pádom sme to vlastne mohli prepašovať aj na toto CDčko Zimná krajina. S tým aj sa spájajú vlastne aranžmány, kde som mohol využiť také nástroje ako je harfa, ako je sláčikový kvartet, klavirista, náš slovenský klavirista Gregor Vtičar priniesol jednu nádhernú skladbu Glej, Zvezdice Božie sa volá. Je to tiež pomalá vec a ďalší hudobníci, ktorí hrali ešte na CDčku, Vladimír Kostelinovič na bicie, Juraj Griglák na kontrabas a Robert Dragan na kontrabas. Vždycky najväčšou dilemou pre hudobníka, pre speváka je vlastne, čo bude to CDčko obsahovať. Veľmi som si želala, aby na CDčku boli skladby, každá jedna, aby bola výpovedná a mala svoju silu. Želala som si, aby tam boli autorské veci a podarilo sa mi napísať krásnu skladbu pre malú Améliu, pre našu dcéru. A dokonca som mala také vnúknutie a veľmi, myslím si, že slušný text spolu s kamarátkou Jankou Plulíkovou sme vytvorili, síce v angličtine, ale je, myslím, veľmi zrozumiteľný. A čo sa týka ostatných skladieb, tak želala som si, aby to boli skladby, ktoré budú vyplňať dlhé zimné večery a ktoré budú teda prinášať farby do každodenného života zimného, ktorý je síce biely, ale aby tie pesničky boli farebné. You can count on me. Som si všimla už pred rokmi, že Boris má veľmi dobre posadený hlas a veľmi pekne spieva. A tým, že je gitarista, tak hudobníci, oni to majú tak, čo sa týka intonácie, nechcem povedať, že ľahšie, ale ide im to lepšie. A jednoducho trvalo to nejaký čas, kým on našiel odvahu a teraz som veľmi rada, že práve toto zimné a vianočné CDčko s takouto krásnou atmosférou, že je práve jeho debutové, čo sa týka spevu a že všetko vlastne to, čo v sebe má, aj to, čo má v tom hrdle, takže tam vložil. If only in my dreams I'll be home for Christmas. Keďže spievam aj na koncertoch a mnohí ľudia sa ma pýtali, kde si môžu vypočuť tento spev, tak som sa rozhodol, že nahrám aj na tomto CDčku nejaký svoj prvý spevácky debut a spievam tu vlastne v dvoch skladbách. Prvá je duet s Luciou, I'll be home for Christmas a druhá je nádherná vec, Some Children See Him. Myslím si, že spev je omnoho silnejší na vyjadrenie nejakých emócií ako gitara, na ktorú hrávam. Some children see him almond-eyed, with skin of golden hue. Amélia, naša dcera Amélia, to je taký pre mňa najväčší darček, ktorý som zatiaľ dostala v živote.
chcela by som, alebo želám si, aby mala ona také Vianoce a také detstvo, aké som mala ja. Aby keď bude veľká, tak si tiež možno keď raz pôjde za mnou niekam autom alebo možno aj pešo, tak aby si spomenula na tie krásne pocity, ktoré si pamätám ja z detstva. Je to úžasná bytosť a naozaj som šťastná, že je s nami. Či už v štúdiu bola s nami, alebo na fotení, po balu CDčka, alebo dokonca aj teraz tu. Myslím si, že toto CDčko je taká podsta, je to jej prvá zima. Vlastne takto by som si predstavoval svoju prvú zimu tak, ako sme vlastne pripravili tieto skladby. Otec za dlhé roky fotenia má celkom slušnú zbierku, tak som si pozerala tie fotky spolu s Borisom, ktorý ich použil už minulý rok vo videu A Haleluja. A potom sme sa teda rozhodli, že tieto fotky použijeme aj do nášho obalu. A je to taká zmes, pretože samotný obal je taká koláž, alebo teda práca fotografa a grafika. A je veľmi taký, by som povedala, miestami až rozprávkový a vo vnútri je zase knižka, ktorá nemá s Vianocami nič spoločné, je to proste zimná krajina a myslím si, že každý človek si tam nájde svoju fotku. Učím sa po anglicky každý deň a tajne dúfam, že ti trochu rozumiem. To je pán Lasica a je to duet, ktorý sme nahrali pred 4 rokmi. V podstate každý rok sme nahrali nejaký duet pre priateľov, čiže celé toto CDčko môžeme nazvať, že je CD pre priateľov. Čas nám náhle. Želáme vám všetci traja, ja, Boris a Amélia, krásne Vianoce a veľmi pokojnú a inšpiratívnu zimu. A ďakujeme všetkým ľuďom, ktorí nám pomáhali a hudobníkom a všetkým teda, ktorí sa podielali na tomto krásnom CDčku. Každý rok je tu zás čarov Vianoc pre nás.